Vítajte v ďalšej časti nášho seriálu Čo týždeň dal. Sú to aktuálne novinky, ktoré sa dočítate na stránke mojandroid.sk. Moje meno je Michal Chabada. Ja som Fero Chovanák. A dnes sme si pre vás pripravili to najzaujímavejšie, čo sa za posledný týždeň udialo na našom webe. Poďme sa spoločne na to pozrieť. Tak, poďme. Tak čím začneme, Mišo? Začneme, môžeme trošku ešte komentovať posledné video, ktoré sme točili. Tam tie reakcie neboli moc pozitívne, ale kto si myslel, že nás to odradí, tak má smolu. My sa nedáme. My sa určite nedáme, chceme to stále zlepšovať. Ako vidíte, sme opäť v novom štúdiu. Zmenili sme lokál. Tento raz sme sa to premenili, Mišo, kde to bývaš? Dobre, máme nové štúdio, vidíte, máme tu kopec vecí. Sme vybavili. Na stole. Medzi to najzaujímavejšie, ja spomeniem toto kladivo. Ak sa pýtate, že čo to má vôbec deňa s Android telefónmi, tak musíte sledovať ďalej. Tak sa dozviete to počas nášho videa. Čo ešte? Vyhodnotíme nejaké súťaže. Vyhlasili sme ďalšie súťaže, čiže to tiež spomenieme. A preto myslím si, že môžeme sa pustiť do nášho jubilejného 4. videa, čo týždeň dal. Dobre, môžeme začať top 10 Android aplikáciami. To je vždy obľúbená téma na webe. No povedz, ktoré teba najviac zaujali, ja som si tu tiež pripravil. Tak ja som si to pozeral, tie aplikácie hry, a tak mňa tam zaujali v podstate dve. Je to hra Amazing Alex od Rovia. Neopakuj to, ja sa hrám. Tak ale vieš, no ja som išiel prvý, takže si to môžem vybrať. Takže Amazing Alex. A jediné, čo ma ešte teda v týchto 10 aplikáciách mňa osobne zaujalo, tak to bola aplikácia Pixel-O-Matic. Mm-hmm. Myslím, že sa to tak číta. Áno. A tá je taká, že fakt, že ponúka veľa efektov, nastavení pri fotení. Takže to sa mi tak celkom páčilo. Teba ja čo dávalo? No ja keď som to pozeral, tak samozrejme ten Amazing Alex, priznám sa, ja som si tú hru aj kúpil. Ako kúpil si prešiel? To je dobrá otázka. No musím to pozrieť, lebo ako tie ďalšie levely sú dosť náročné. Ale myslím, že som sa dostal celkom ďaleko, no idem to hovoriť. Pes nesklamal ani tu. Zasa? Som si myslel, že sme sa už zbavili. Nie, sa musíme mať. Ale dobré. No, není to dobrý, čo? 111 hviezdiček mám. No medzi tými top 10 aplikáciami, teda aby som bol férový, tak ešte sa musím priznať, že som si nainštaloval aj aplikáciu London 2012. Čiže oficiálnu aplikáciu pre blížiacu sa olympiádu v Londýne. Ako správny športový fanúšik som privítal možnosť takejto aplikácie. Aplikácia je veľmi prehľadná a samozrejme ešte tam zatiaľ nič poriadne není, ale keď to vypukne, tak si myslím, že to bude zaujímavý zdroj informácií aktuálnych noviniek priamo z olympiády. Tak. A môžeme ešte spomenúť, tento týždeň sme určite písali aj o oficiálnej aplikácii nášho olympijského výboru alebo olympijského tímu. Takže ak chcete sledovať Slovákov na olympiáde, tak si stiahnete určite aj túto slovenskú aplikáciu. Tie linky sú dostupné na našom webe, takže nemusíme to tu teraz zbytočne dávať. Dobre, čiže z týchto 10 aplikácií toto sú také naše obľúbené. Ak chcete si pozrieť ďalšie aplikácie, tak určite ich nájdete na našom webe a my môžeme ísť ďalej. Tak. Máme tam, na webe sme teda písali aj o novom lock screene, iLocker. Mm-hmm. Tá vyzeral celkom dobre. Ja som si osobne nainštaloval a úspešne na Galaxy Nexus. Zaujímavé. A funguje. Funguje to. Funguje mi to. Veľa čitateľov sa vlastne sťažovalo, že im nefunguje ten lock screen. Nie, no priznám sa, skúšal som to zatiaľ na tomto jednom telefóne a tam to išlo bez problémov. Ja som skúšal tiež na LG Optimus L7, mm-hmm. Takže tam to tiež v podstate fungovalo. Akurát ten trošku to sekalo, ale ináč. Áno. Tak asi je len určitá časť telefónov, ktoré to dokážu podporovať a potom reálne aj zvládnu ten beh. Určite. No, ja ešte teraz spomeniem, tento týždeň napísali recenziu na Acer Iconia Tab A510. K
krátkosti spomeniem len základné parametre, ide o 10,1 palcový tablet s rozlišením 1280x800 pixelov. Je tam operačný systém Android Ice Cream Sandwich a čo je teda, čo mňa osobne na tom tablete zaujalo, je nadstavba Acer Ring, čo je v podstate taký mini launcher, ktorý je dostupný v spodnej lište operačného systému vždy a všade. Mm-hmm. Takže môžeš si navoliť v podstate nejaké 4 svoje obľúbené aplikácie. Sú tam dostupné internetové záložky, môžeš nastavovať hlasitosť. Myslím, že pre používateľa je to celkom zaujímavé. Čiže 4 najobľúbenejšie aplikácie, ktoré chceš mať vždy po ruke, tak dá sa to nastaviť a je to fakt celkom dobrý systém. Hej. A čo ešte teda super na tom tablete je, že má dlhú výdrž na batériu. Integruje batériu s kapacitou 9800 mAh, čo je pomerne veľa a dokázalo teda okolo 10 hodín so zapnutým displejom pracovať. 108, skoro 9 hodín prehrával video vo Full HD rozlišení, čo je myslím, že asi to je najlepšie, čo sme mali v redakcii. Mm-hmm. To ešte teda ten tablet sme porovnali aj s Transformerom PAD 300. Tak ten súboj bol taký, že celkom vyrovnaný, by som povedal. Ktorý by som si ja vybral, tak neviem. Ale je to také, že čo preferuješ. Lebo ten Transformer PAD 300 ponúka napríklad lepší displej, lepší fotoaparát, aj keď fotoaparát ja osobne teda v tablete moc nevyužijem. Neviem, ja som to tiež ešte nikdy nevyužil. Takže radšej použijem. Predstavte si, že by ste mali fotiť takýmto zariadením a takto chodiť. Vyzerá to dosť divné. Je to dosť divné. A navyše tá kvalita toho fotoaparátu není taká, aby... A v tom Transformeri pad celkom... Není to úplne, že špička, ale myslím, že sa im tam celkom... Áno, tak keď chceš odfotiť nejaký dokument alebo čo si doma, tak to je celkom použiteľné. Ale myslím, že to ani v tom Aceri nie je také. Tam je tiež vlastne 5 megapixelový fotoaparát. Dobre, čiže posúme sa ďalej, aký bol teda výsledok alebo výsledok z tohoto Android duelu? Výsledok som to zhodnotil tak, že je dosť teda od používateľa závisí, lebo musí čo preferuje, či dlho vydrž na batériu, alebo napríklad lepší displej pri Transformeri. Mm-hmm. Takže čiže osobne, každý má svoje plusy, minusy. Ja osobne by som sa asi k tomu Transformeru priklonil. Ale to je také subjektívne. Mm-hmm. Takže... Dobre, keď sme pri tom Android duely, tak my sa snažíme vždy, pomene teraz často, každý týždeň nám to tak vychádza, porovnávať zaujímavé zariadenia, ktoré majú či už podobný výkon, alebo aj sú v podobnej cenovej relácii. A keď už som teda tu vytiahol tento Infinity, tak tento týždeň ho porovnáme zase s Acerom. A je to konkrétne Iconia Tab A700. Čiže obidva tablety majú Full HD rozlíšenie a tá cena zase pri tomto Infinity je asi o čosi vyššia. Hej, je tam dosť, a vlastne sa ešte ani nepredáva na Slovensku. Ešte sa nepredáva. Ale už by som mal august objaviť aj na slovenskom trhu. Čiže takéto zase dva tablety my otestujeme tento týždeň a porovnáme, aby to rozhodovanie o kúpe správneho tabletu pre vás bolo zase jednoduchšie. Dobre, čo spomeniem ešte z tých recenzií? No ja ešte spomeniem, že vlastne tento týždeň budeme testovať aj už teda ten jeden z tých tabletov, takže si budete môcť prečítať aj recenziu kompletnú, podrobnú na tento tablet od Asusu. A ak teda máte záujem o nejaký telefón, smartfón v strednej triede a za dobrú cenu, dobrý pomer cena výkon, tak určite si prečítajte našu recenziu na Samsung Galaxy Ace 2, je to nástupca úspešného modelu Ace a všetky výhody, nevýhody nájdete v našej recenzie, ktorú pripravil Ondrej. No a ktorá to si? Android 4.1 Jelly Bean bola top téma aj tento týždeň na našom webe. Okrem toho, že sme vám minulý týždeň v téme týždňa priblížili podrobne všetky výhody a novinky tohoto systému, tak sa začínajú objavovať aj prvé informácie priamo od výrobcov. Okrem toho samotný Google publikoval si ďalšiu informáciu, že si dáva veľký pozor, alebo teda venuje pozornosť aj security,
čo znamená bezpečnosti Androidu 4 jednotky, aby tie malvere a vírusy to mali opäť ťažšie. Mne sa páčila tá jedna veta, ktorú ja by som to asi najradšej prečítal. Tak ty si to nájdi, Mišo. Ja si to nájdem. A ja ešte spomeniem teda, že tento týždeň oficiálne potvrdili aktualizácie spoločnosť ATC, ktorá teda potvrdila update na Android 4.1 Jelly Bean pre HTC One X, One S a One XL, ktorý sa ale zatiaľ u nás nepredáva. Zaujímavosťou je, že sa objavili aj prvé informácie o update na Galaxy S3, čo je zatiaľ ešte neoficiálna informácia, ale podľa portálu SunMobile je update už v príprave a mohol by sa objaviť dokonca už na prelome mesiacov alebo september, čo už je v podstate každú chvíľu. A čo teda potešil ešte majiteľov Samsungu Galaxy S2 je, že sa teda údajne sa už testuje tento operačný systém aj na tomto telefóne. Čo je lepšie. Dobre, ja teraz to len doplním ešte tú vetu, čo sa mi celkom páčilo, teda nie som žiadny hacker, ale toto stojí za to. Čiže Android 4.1 Jelly Bean je prvou Android verziou, ktorá ponúka správne rozloženie adresného priestoru randomizácie ASLR, čo robí problém hackerom plánovať svoje útoky. Takže hackeri, pozor, pozor. No a vďaka ASLR je niečo ako, alebo teda ASLR je niečo ako pamäťové miesto, ktoré sa dá prirovnať ku dátovým štruktúram operačného systému. A vďaka tomuto budú mať hackeri komplikovanejšiu situáciu pri napadnutí samotného operačného systému Android 4.1 Jelly Bean. No uvidíme, či sa... Myslím, že môžu byť úplne spokojní. Uvidíme, či sa to teda objasni do toho budúceho vývoja, či aké budú správy o malware a týchto podobných rozbách. Ale teraz, keď už vedia, čo sa na nich chystá, tak sa zase napomíta. Môže sa ani neodvážia. Možno sa ani neodvážia. Verme tomu. No, ja ešte teda spomeniem ku tým aktualizáciám, že teda update potvrdil aj Asus pre staršie modely Slider a prvý Transformer a tiež pre najnovšie modely so štvoriadrovými procesormi, teda Pad 300, Infinity a Prime. Mm-hmm. Myslím si, že Asus to robí celkom dobre, snaží sa vždy aktualizovať najnovší Android na všetky svoje zariadenia. To si myslím, že to by privítali určite majitelia všetkých výrobcov telefónov. Keď sme pri tých aktualizáciách, tak myslím si, že aj Huawei to celkom dobre robí a dostal sa nám opäť do rúk tento smartfón Huawei Honor už s aktualizovanou verziou na Android 4.0, takže my sa opäť na ňo pozrieme. Tento telefón je výnimočný tým, že vydrží 3 dni na batériu. Osobne si ho chcem vyskúšať, lebo mne telefón vydrží teda maximálne 1 deň. Nie si sám. Tak uvidíme, či taký heavy user ako ja tiež dokáže presvedčiť tento smartfón a dáme vám vedieť, ako test dopadol. Určite sa teším na novinku Huawei Ascend P1. Je to tiež zariadenie, ktoré bolo predstavené, myslím, v Barcelone. Takže okrem recenzií telefónov a tabletov sa začíname venovať aj veľké téme, a to sú Android príslušenstva. Používaš ty osobne nejaký kryt alebo ja nejakú ochranu na svoj telefón? Určite na svoj telefón dávam už vždycky fóliu, lebo Gorilla, ne Gorilla Glass, mne sa vždycky podarí, už po týždni mám vždycky nejaký škrabanec na tom displeji, takže ja vždycky preferujem ochranu fóliu. Áno. No my sme testovali príslušenstvo pre Samsung Galaxy S3 a teda okrem nejakých takýchto púzdier sme testovali nejaký HDTV adaptér, potom tam bol nejaký all-share hub a battery kit a podobné veci. Čiže si myslím, že celkom zaujímavé príslušenstvo. Keď ste v kancelárii alebo u vás doma nechcete mať položený telefón len tak na stole, tak si ho zacvaknete do tohoto príslušenstva. Telefón sa nabíja. Bol tam aj extra battery kit, čo znamená, že vlastne si nabíjate ešte ďalšiu batériu, keďže si ju môžete vymeniť v telefóne. Čiže úplne zaujímavé príslušenstvo. V ankete pod článkom medzi najobľúbenejšie je to príslušenstvo patril práve flip cover, čo je vlastne obal na celý tento telefón a vlastne otvárate ho tak ako knižku. Ja som si to mal možnosť vyskúšať teda na Android Rocho, ten flip cover.
tak to sa mi celkom páčilo. Som tak rozmýšľal, že ako to tam majú spravené vlastne ten zadný kryt, ale potom si vlastne vedomil, že to je v jednom kuse. Áno, to vymeniaš vlastne celý tento zadný kryt a... To sa mi páči, že vlastne ti to nezhrubí tú hrubku telefónu, že ti to nezväčší. No zo zadnej strany, určite nie, no, z prednej strany. A to iba minimum, čo myslím, že trošku áno. To sa mi páčilo na tom. Zase nevýhoda tohoto riešenia, podľa môjho názoru, je to, že nemôžem si to použiť voľne v aute. Ja napríklad mám v aute proste príslušenstvo, zasuniem si to do toho držiaka a keby som mal ešte nejaké ďalšie takéto púzdra, tak mám s tým problém, musím to furt stále vyberať. Preto pre mňa osobne je lepšia alternatíva takéto obyčajné púzdro, kde si vlastne vyberiem ten telefón a používam to a chráni ho vlastne z prednej zadnej strany. Tiež samozrejme potom hrúbka toho zariadenia je oveľa väčšia a není to také prenosné ako... Pokiaľ to nedávaš do váčku, tak to je asi jedno. Pokiaľ to nedávaš do váčku. No, do váčku. Do váčku. Leto je v plnom prúde a my sa príslušenstvo budeme venovať aj naďalej. Už teraz máme pre vás pripravené príslušenstvo pre fanúšikov vodných športov a ďalších adrenalinových aktivít, alebo aj športových, takže máte sa na čo tešiť, určite sledujte náš web. No a keď sme už pri týchto príslušenstvách, tak spomeňme našu súťaž. Čiže vyhlásili sme ďalšiu súťaž o solárnu nabíjačku Solar Monkey Adventure. Takže stačí len zahlasovať na našom webe, odpovedať na dve jednoduché otázky a ste žrebovaní o toto príslušenstvo. Ja môžem pozrieť, že koľko aktuálne máme ľudí prihlásených. Samozrejme tú možnosť hlasovať máte do nedele, do polnoci. A aktuálne tam máme okolo 600 ľudí prihlásených, keď tak pozerám. Čiže... Už dosť veľká šanca, že môžeš vyhrať. Dosť veľká šanca. No jednak 600, neviem či to je. Tak ale celkom. Pardon, dokonca 712 už. No. Tak šanca sa znižuje. Každú sekundu sa šanca znižuje. Super. Dobre. Čiže toto je súťaž, ktorá aktuálne prebieha na našom webe. A teraz vyhodnotíme, alebo teda vyhodnotili sme už aj súťaž so spoločnosťou Adidas. Ako vidíte, máme tu pred sebou loptu a kopačky, o ktoré ste mohli hrať. Takže my už výhercov poznáme, už sme ich aj kontaktovali. Môžeme ich spomenúť ešte raz? Jasne. Áno, tak zase to musím tuto pozrieť. Takže výhercovia, čiže kopačky Adidas Predator, vyhral Silvester Pavlík, loptu, oficiálnu loptu Adidas Tango 12 vyhráva Roman Kraška. No a Majko Spicel, ho mám tu. To nie je konkrétne tento, ale aby ste vedeli, ako to vyzerá. Tento Majko Spicel vyhráva Michal Petruf. Takže výhercom srdečne blahoželáme a veríme, že si tú svoju výhru užijú. A my sa tešíme opäť pri ďalšej súťaži, ktorá aktuálne pri tej Powermanky Trevera. Spoločnosť Sony tento týždeň tiež potvrdila príchod smartfónu Xperia Ion, ktorý by sa mal na Slovensku objaviť v 3. čtvrť roku. V krátkosti spomeneme základné parametre. Ide v podstate o model Xperia S v inom prevedení. Je poľadené teda dvojadrovým procesorom od Qualcommu, má 1 GB RAM, 4,6 palcový displej s HD rozlišením a 12 megapixelový fotoaparát, čo je, myslím, teda tie Sony telefóny sa celkovo vyznačujú kvalitnými fotoaparátmi. To sme teda mohli si vyskúšať aj v našich testoch. A tiež spomenieme, že má 16 GB vnútornej pamäte. Ďalej takým zaujímavosťou je tiež, že operačný systém Android sa objavilo multimediálne centrum XBMC, čo je v podstate taká nadstavba pre multimediálne zariadenia. V podstate si to môžeš spustiť aj na svojom telefóne, tablete a prepojením s televízorom máš v podstate to multimediálne centrum. Čiže pozeráte filmy, videá, počúvate hudbu, prepojenie a telefón, tablet, televízor. Výhodou toho celého je, že si tam môžeš v podstate doinštalovať všelijaké doplnky, pluginy a rôzne témy, čo je, myslím, pre Android ako stvorené, hlavne pre tie multimediálne prehrávače, ktoré sa predávajú teraz na trhu, tak tým častokrát chýba práve takéto nejaké prostredie. A
Využite teda vidím hlavne napríklad, čo sme testovali, Android 4.0 mini PC, tak v podstate tam, keď si to spustíš, tak máš skutočne, teda do obývačky je to ako stvorené podľa mňa. Máme pre vás jednu dobrú a jednu zlú správu o tablete Google Nexus 7. Tá dobrá správa ja, je ja, to... Ja chcem povedať. Ty chceš povedať? Povedz dobrú správu. Dobrá správa je to, že tento tablet, ktorý sme si objednali vo Veľkej Británii, je už na ceste k Martinovi. Áno, došiel nám už e-mail, dokonca prišli až dva. Takže tešíme Google sa. Google už posiela. Tešíme sa naň. Tá zlá správa ostala teda na mňa. Ideš. A tá zlá správa je to, že objavujú sa prvé problémy s týmto tabletom. Konkrétne ide o problém s displejom. Je to LCD displej a objavujú sa tam proste problémy s podsvietením. Backlight bleeding. Uvidíme, či sa to objaví aj v našej verzii alebo v našom tablete. Veríme, že to je problém. Že to je fakt iba nejaký izolovaný problém niektorých modelov. Uh-huh. A teda fotku si môžete pozrieť v tom článku. To prestrihneme, dáme aj do videa, nie? Áno, tak. Môže byť. Dobre, takže dáme do videa, nemusíte ísť do článku. Už to tam asi vidíte. Pravdepodobne teraz to tam vidíte. Super. Výborné. Takže tak, jedna dobrá, jedna zlá správa, ale my sa viac tešíme z tej dobrej správy. A že to budeme môcť pre vás otestovať. Určite. Ako prvý na Slovensku. Nesmrteľný smartfón HTC HT2 dostal v tomto týždni port na Android 4.1 Jelly Bean. To je úplne úžasné, lebo to je Windows Mobile Phone a... Windows Mobile Veru. A beží na ňom Android. Má najnovšiu verziu Androidu. Čo by sme my na niektorých Android telefónoch dali za takú podporu. Takže tento telefón určite sa teší svojej obľúbe, je to zaujímavý kúsok a majiteľa tohto telefónu sa môžete tešiť na najnovšiu verziu Android 4.1. Samsung má dôvod na radosť. Súd mu pomohol vybrať novú PR agentúru, môžeme to aj takto nazvať. Oficiálna teda správa znie tak, že súd vo Veľkej Británii rozhodol o tom, že Samsung nekopíruje dizajn Apple a Apple sa musí verejne ospravedlniť za to, že Apple sa musí proste verejne ospravedlniť. Na to, že teda bude musieť o tom informovať na svojich stránkach, bude musieť minúť aj časť financií na to, aby v niekoľkých médiách inzeroval toto ospravedlnenie, takže Samsung vyťaží z toho celkom zaujímavú reklamu. Takže Apple sa vypomstilo? Apple sa vypomstili tieto súdne spory a patentové rôzne nedorozumenia a žaloby, takže veríme, že sa začnú sústrediť na to, čo im ide najlepšie, a to sú inovácie. Som to pekne zakončil, hej? Super. A to, že sme Android portál, sme objektívni. Dobre, dobre. Dobre, tak ale teda poďme to nejako aj zaklincovať, toto naše dnešné vystúpenie. Keďže v tomto týždni sa na internete objavilo video s najtečším smartfónom Oppo Finder, ako sa zabíjajú klince. Pribíjajú. Tak ja som spisus, tak. Tak mu to odpustíte, ale teda pribíjajú klince. My zabíjame. Oppo Finder, najtečší smartfón na svete, dokáže pribíjať klince. No tak, akú peknú PR si pripravili. To video nájdete celé na našom webe, ale my sme si povedali, no čo však Oppo, keď môže pribíjať klince, tak nemôžeme to aj my skúsiť? Vyskúšame to. Vyskúšame. Story mi telefón. Vyskúšame to, tak ja neviem, tak ty tu máš ten HTC One X, hej. Že by sme to skúsili? No, tak ako... Tak tvrdia, že to má konštrukciu pevnú, jednovajtu. Že vraj stvrdeného polikarbonátu, ale... Stvrdený polikarbonát, tak dokáže stvrdený polikarbonát... Trošku mi búcha srdce, Mišo. Ale? No. A čo by si neurobil pre našich fanúšikov? No, dobre. tak skús. My tu máme aj klince, máme tu aj kladivo, na čo máme vlastne kladivo? Na teba, alebo... Na čo máme kladivo vlastne? Nie, nám stačí mobil. Nepotrebujete kladivo, máte mobil. Teraz keby mi niekto urobil takú fotku, tak... Dobre, tak aj sa odložíme. Máme tu aj dosku. Ty si to nazval, že to je nový tablet. Tak, Mišo má nový tablet. Nový tablet, tak skúsime pribiť týmto One X tento klinec. Ideš, Mišo. Ideš mi to aj stopovať, ako dlho mi to bude trvať? Ja ti to stopnem, no práve. No poďme na to. Dobre. Myslím, že stačí. Myslím, aby si nechcel do stola. Nechcem až do stola úplne. Dobre. Dobre, nie? Môže byť. To fajn. A môžem si to aj skúšať? No chceš, okay. Si buchnú, čo? Jasne. Počkaj, nie, toto nechajme s druhým. No dobre, tak
Tak klincuj si. Ukáž. Výborné, nie? Dobre. Dobrý pocit. Myslím, že fajn. Sa mi to začína páčiť. A není ani poškodený. Nie, ukáž. No, trošku tam vidno. A tak, aby teda čitatelia videli. Neviem, či to budú vidieť, ale dáme nejaký detailný. Potom dáme nejakú fotografiu. Dáme fotografiu. Dobre, a čo si myslíš, že čo tento Huawei? Huawei Vision. Ten je z hliníku. No, ten je z hliníku. Ten by tiež mohol fungovať. Tak vyskúšaj. Vyskúšame aj s tým. A podľa by sme mohli vyskúšať aj prednú stranu, ten, vieš, hej, odolné sklo. Odolné sklo. No, ako? Myslím, že v pohode. No. Dobre. Myslím, že... Počkaj. Myslím, že... Myslím, že to stačilo. Dobre, čiže najvyšší čas skončiť. Išlo sa tu trošku roztatáriol. Došli nám klince. Takže my budeme pokračovať, ale predtým sa ešte s vami rozlúčime. Ďakujeme, že nás sledujete. Opäť privítame akékoľvek komentáre. Vidíte, že nás nič nerozhodí. Tak. Ale pozitívne komentáre nás určite potešia. Konštruktívne ešte viac. A tým negatívnym, tým sa neubraníme. Dobre, takže to je z našej strany všetko. Čo týždeň dal? Ktorý to máme týždeň? 29. A portál mojandroid.sk. Čaute. Čaute.